Ahojte kamoši, poviem vám to úprimne, toto mala byť ďalšia reklama na Alzu. Ale nedozvedeli by ste sa asi nič nové. Veď to už poznáte. Z Alza Plus máte doručenie zdarma na všetko a čo do polnoci objednáš... Ráno v Alza boxe máš. Čo ten tu robí? Keby toto bola reklama, tak tu teraz vyskakujú všetky benefity Alza Plus. A k tomu ešte aj číslo, koľko som ušetril za dopravu. A nezabudni apku. Tak toto sa mi páči. No a toto spolu je fakt mega. Adelka, nemôžem teraz, točím pre Alzu. Dobre? OK, čau. Tak toto bolo fakt rýchle. A doručenie k tomu zadarmo. No dobre, ak vyhrám ja, tak ty si dáš dole hlavu, dobre? 1, 2, 3.